Milí přátelé, dobrý den. Je tu nový rok 2026 a já mám radost, že vás mohu přivítat u nové epizody podcastu Klub prváčů. Mé jméno je Ondřej Koutník a vítám zde mého parťáka Radka Pokorného. Radku, čau. Ahoj, dobrý den. Partnerem našeho podcastu je finanční skupina Natland. Zároveň rád bych vás upozornil nebo vám řekl, že nás můžete sledovat na YouTube, na platformách s podcasty a nově jsme vysíláni i na platformě OnePlay. Tak, je začátek roku, je vlastně taková jako lyžařská sezóna a to se hodí přivítat našeho hosta prvního v tomto novém roce. Je jim bankéř, podnikatel, spolumajitel několika ski areálů v Česku, v Krkonoších, v Tatrách i v Alpách, spoluvlastníka skupiny Tatra Mountain Resort, Igor Rataj. Dobrý den. Dobrý den, prajem. Díky moc, že jste k nám dorazil. Dobrý den. Ještě Ondro, že jsi to řekl ty, abych to určitě popletl. Bankéř už taky bývalý, by som povedal. No to jednou bankéř, vždycky bankéř. K tomu se všemu dostaneme. My ty rozhovory stavíme tak, že nás zajímá příběh našeho hosta. Tak my se asi hnedka na začátku zeptáme, jak to u vás začalo? Jako, narodil jste se v bance? Nenarodil v bance, ale môj taký ten, ako začalo to bankérským príbehom. No ne, počkejte, ale mi nezačalo. Začalo to, že jste se narodil někde, něco jste dělal, tak my bychom rádi vzali tak jak od kolébky. Takže, tak to bolo takto. Narodil som sa technicky v Bratislave, ale vyrastal som v Tatrách, Vysokých Tatrách, v Československu ešte, kde som chodil na strednú, na výšku som potom zase chodil do Bratislavy. A kde jste bydlel v Tatrách? Tak obec sa menuje Mengusovce. Jo, tak počkejte, to se jako netvařte, že jsme o tom nikdy neslyšeli, tak já jsem strávil každý druhý prázdniny v Tatrách. Takže... Mengusovská dolina, jasně. Je veľmi známa, jedna z najväčších dolín v Tatrách, takže tá obec pod Mengusovskou dolinou je Mengusovce, odkiaľ vlastne pochádzajú moji predkovia. Ale ešte sranda, že som zistil, že aj meno Rataj pochádza z Čiech a vlastne po bitke na Bielej hory sa traja bratia Rataji presťahovali alebo utiekli vlastne pod Tatry. Byli na špatnej strane, tak museli utéct. Tak museli utéct. Švédsku váš oblíbený název. Takže vlastne, keď to vezmem úplne ďaleko historicky, tak mám českých predkov, ktorí vyrastali pod Tatrami po nejaké staletí. No, takže to je moja história. A Radek je z Hájenky, tak vy jste vyrůstal taky... No, on je hora, ale tam je krásně, Mengusovská dolina je nádherná. Takže to je taký môj ten začiatok, je príbeh, nejaký vzťah k Tatrám, ktorý možno potom poznačil aj to, že jedna z tých vecí, ktorej sa venujem a ktorej som sa venoval, je to lyžovanie alebo je tento lyžiarsky biznis, ktorý začal v Tatrách. Ale ja by som preskočil k tej bankerskej story. Vlastne ja som potom pôsobil po škole ako taká prvá štáce. Studoval ekonomku? Ne. Elektrotechniku. Elektrotechniku preto, lebo v podstate to bolo za socializmu, ešte som začínal. Bolo to ťažké sa dostať na školu a jediná škola, ktorá hrála bez príjmačiek, bola elektrotechnická. Tam to nabírali lopatami, takže som sa dostal na tú školu, ale nakoniec som musel tie príjmačky aj tak robiť, ale nevadí, dostal som sa na elektrotechnickú školu, elektrotechnická fakulta v Bratislave, ktorú som úspešne ukončil diplomovou prácou. Som musel prehlásiť, že v obore už nebudem pracovať, aby mi dali titul inžiniera. Řekl jste, nebudu pracovat v oboru, stanu se miliardářem. Ne, ale vážne, ako ten môj diplomový vedúci, ten sa pýtal, prosím vás, budete v tomto robiť? Ja vrem, neplánujem, to vás poprosím, lebo to by bola hamba, keď vám to dám, že ste prešiel. No ale tak som to nejako s odranými ušami prešiel, ale čo musím povedať, tá škola dala strašne veľa. A to je logické myslenie. My sme tam mali matematiky, fyziky a teoretické elektrotechniky a neviem čo. HAFO, to boli kopec predmetov, ktoré si vyžadovali nielen sa nabifliť, ale keby logicky uvažovať. A to beriem ako jeden obrovský základ, ktorý som dostal od tejto školy. No ale potom prišla revolúcia, ktorú som zažil vlastne na výške. A keď som skončil, už zrazu bolo Slovensko, už nebolo Československo a to rozdelenie ma zastihlo ako tesne na tej škole. Takže vlastne, ak som začal robiť,
tak moje prvé zamestnanie za do okolností bolo vo fonde, v investičnom fonde z prvej vlny kuponovej privatizácie. To bol VUB kupon, ktorý vtedy ako z tej prvej vlny mal... Ten potom ovládla Penta. Áno, ten potom ovládla Penta, vtedy som odišiel. Ale odišiel som do GNT. A to bola úplná náhoda. Ale v podstate ten fond fungoval v rámci Československa, mal ešte veľa investícií a ja som mal na starosti ako taký ten posledný pingle, ktorý tam bol prijatý, tak som mal na starosti také investície do stavebníctva, z ktorých veľa vecí bolo akoby v Čechách. Takže vtedy ešte to bolo rok 93-4, ako tesne po rozdelení, tak som, myslím, že tam od 94. robil, tak som chodil do Čiech a získal som nejaký taký ten profesionálny kontakt s Čechmi. No a potom nastalo to, že ako áno, fond ovládla Penta, a ja som sa nejako cez môjho kamaráta, vlastne spoločníka z vysokej školy, spolužiaka Petra Korbačku, ktorý je takisto dneska vlastne GNT, tak som sa dostal k tejto partii GNT ako Jakabovič Tkáč. A pretože som mal tú skúsenosť s Čechmi, tak som povedal, že ja vám založím v Českej republike pobočku. No a to bol čas, kedy v podstate ešte Penta a Marek Dospiva pôsobil v Bratislave. Aha. Hej, oni keď prišli z Moskvy, tak oni vlastne Pentu založili v Bratislave, oni neboli v Prahe. Ano. A ja som bol prvý, ktorý som išiel ako Slovák do Prahy, asi v 95. A začal som vlastne zakladať GNT štruktúry v Prahe. Marek tady začal pobíhat až někdy 2002, jakoby po roku 2000, až po roku 2000. GNT bolo v Prahe skôr ako Penta s Čechom Marekom. To si teraz brávam ako troška za zásluhu. A v podstate začali sme tu robiť akoby nejaký biznis. Najprv to bol nejaký obchodník s cennými papiermi, potom to bola investička a v roku 98 sa vyskytla možnosť vstúpiť do skrachovanej podnikateľskej banky. Tak sme do toho tak nejako vstúpili. To ste si pořídili s Dušanem, že jo? To jsme pořídili tak, že Dušan bol... No, já vím, říkám, ale že potom Dušan pak přešel k vám, že jo? Tak jsem říkal. Jak to poviem úplne na rovinu, ja som našiel Dušana na maklerskom večierku a kúpil som ho aj z banku. No. Dúfam, že sa Dušan neurazí. Takže on v tej banke bol ešte za ČNB. Ja, on bol zamestnancom ČNB, takže vlastne my sme kúpili banku a s ňou prešiel aj celý stav a prešiel v podstate aj Dušan, ktorý sa stal vlastne potom našim kamarátom, partnerom a dneska významnou postavičkou GNT v Čechách. No, tak poviem. Takže ja mám takú históriu, že ja už sa len chválim, koho som objavil, takže troška si berem zásluhu za objavu aj Dušana, troška si berem zásluhu aj za to, že som prijímal do skupiny Dana Křetinského. Lebo vlastne potom ovládnutí alebo prebraní tej banky, tak sme začali fungovať ako banka, prišiel ešte Patrik Tkáč do Prahy a to boli také pionierské léta, ktoré boli veľmi, veľmi dramatické, ale nejak sme to ustali a rozchodili sme akoby tú banku. Ja som mal na starosti ako private banking a presne v tom roku okolo 2000-2001 prišiel Dan Křetinský ako právnik z Brna. To nám tady vyprávěl Dušan, že oni byli kamarádi přes děvčata. On ho doniesol Dušan, ano. Ale len taká akože úplne pikoška bola, že v podstate ja som bol vtedy podpredseda predstavenstva, takže ja som ho ako formálne prijímal, ja som mu podpisoval pracovnú zmluvu, ale to je tak všetko ako zásluha na ňo. No takže dneska ako bývalý bankér sa už len chválim takýmito ako pikoškami. To je prostě dobrý personalista, no taky. Tak máme jezdí lyžovat všichni. No, takže to len, aby ste ma furt nenalepkovali len tou lyžiarskou touto, takže mám aj tú bankerskú story. Však to bylo první, co jsem řekl. Ano. Jo, a tá bankerská story pokračovala niekedy do roku 2002, 3, 4, kedy som sa tak viac menej zase vrátil na poli na Slovensko, ale nechal som si tie kontakty v Čechách a dneska fungujem posledné roky tak pol na pol ako Slovensko, Čechy, Slovensko. A žijete kde? V Prahe a v Bratislave. No počkejte, no tak jako, dobře, já to řeknu, kde platíte daně? To je kde je těch 183 aspoň. Jako. No, tento rok na Slovensku, ale boli roky predchádzajúci predtým Čechách, takže... Já myslel, že mi řekne, jaké daně. Nie, akože daňový domicil. Takže, áno, daňový domicil sa mi takisto mení. Pohybuje sa medzi Čechmi a Slovenskom. Tak to je dobrý. Takže toto je moja story, no a potom prišla v tom roku 2006
áno, to bolo skôr, 2004-2005 prišla možnosť keby kúpiť lanovky, ktoré cez slovenské železnice, slovenské dráhy ako privatizovali. Takže sme vošli do toho, to bola úplne ako vec, ktorá nemala ako biznisový charakter, to sme chceli si zobrať len tak na srandu, že sa tam budeme lyžovať. Tak sa to kúpilo len ako čisto z takej nostalgie, tým, že aj tí moji partneri, kamaráti, oni boli dobrí lyžiari, alebo sú dobrí lyžiari. Ja som bol statier, tak sme si proste kúpili na parádu, sme si kúpili lanovky. Aby ste nemusel stať frontu, ak ste si kúpil lanovku. Áno. No ale potom trebalo do nich investovať, to bol nejaký záväzok z tej privatizačnej zmluvy. Takže sa do toho vrazila v tom čase 1 miliarda korún slovenských. No a už to začalo akoby naberať taký ten biznis charakter, lebo trebalo tie peniaze splácať, takže sa museli tie peniaze nejak zarábať. No a vlastne z toho vznikol biznis. A v roku 2006 sa naskytlo kúpiť ďalšie stredisko a to bola Jasná, v tom čase aj dneska asi najväčšie v rámci Československa. To predávala, myslím, že to bolo cez garantované, ale predávala to poisťovňa slovenská, ktorá sa tiež teda nejak privatizovala. To je veľká Fatra, že jo? Nie, to je Nízke Tatry. Nízke Tatry, pardon. Nízke Tatry, Jasná, Chopok, Nízke Tatry z južnej, severnej strany. Takže kúpilo sa to k tomu a vznikla zrazu celkom zaujímavý biznis na tento región, do ktorého sme zohnali investície, zainvestovali sa do toho veľké peniaze a vznikla z toho relatívne veľká firma. No už keď sme boli veľkí, tak sme k tomu prikupovali akvaparky, nejaké golfy, prenajímali nejaké hotely, no a troška expandovali. No a prvá expanzia bola samozrejme kde? Naspäť do Českej republiky. Takže sme sa tu zúčastnili takého, ja neviem, jak to nazvať, honu na špindl. To bolo v roku 2012, kedy vlastne ČUS, Česká únia sportu, spolu s lyžiarským svazem českým, tak ako išli nájsť nejakého investora do Špindlerovho mlynu, ktorý by to keby pozdvihol, nejak tam zainvestoval a prevádzkoval, lebo oni to moc nevedeli. No a my sme boli jeden z tých uchádzačov, ale nás tam bolo viacej. A Česká únia sportu to urobila mazane, povedala, že vy sa všetci dohodnite a dávam to všetkým. Takže my všetci, ktorí jsme mali o to zájem, tak to byl Mirek Jansa v té době, že jo? Ten se všema kamarádil, nechtěl nikoho naštvat, tak vymyslel něco takového. Myslím, že do toho vidím. Presne ho to charakterizuje. Áno, tak to bolo. Takže to skončilo tak, že sme vlastne na záver ako TMR, ako tá skupina 25% akcionár, máme nejaký management kontrakt, keď to nazvem, takže odborne sa o to keby staráme, ale tá akcionárska skladba Melidy, to znamená tej firmy, ktorá prevádzkuje Špindl, je rozmanitá. Takže musíte mít pevné nervy. Počkej, já se ještě k tomuhle pak ještě jednou otázku vrátím, mám připravenou na závěr. Pan Ratej asi tuší, já už jsem se na to ptal a to se zasměješ, jak pan Ratej odpoví, protože to přesně souvisí s tímhletím, jaký mraveniště to vlastně je. Ti jednotliví akcionáři tam. Ale možná ještě nevrátíme se, než se dostaneme na hory, tak ještě k té bankovní éře. Vy jste sám říkal, že na to vzpomínáte rád, nebo že jste rád, když je to připomínáno, nejen tedy ten lyžařský biznis. Tak ještě bych se jenom vrátil k tomu, vy jste vystudoval jste obor, který se financí a bankovnictví tak úplně netýkal. Vy jste říkal, že vám hodně dala ta matematika, logika, ale tak jak vlastně to vzniklo, že jste se k těm bankám dostal a postupně tady zakládal jednotlivé fondy? To bolo cez Patrika Tkáča. On je dneska takou hlavou tej skupiny, lebo teda okrem TMR ja stále som nejakým podielnikom v tom Gianty, v skupení. Je to strašne zložité, že nedá sa to nazvať hneď akcionárom, ale stále sme tam tá istá parta, ktorá to zakladala s tými podielmi, takže takisto participujem na celé tej skupine. Na celej tej skupine, nie na banke, ale na celej tej skupine, ktorej hlavou je Patrik Tkáč. A on je ako, ja to volám genius. Ako on dokázal zložiť a poskladať takú skladbu ľudí, aj vrátane aj toho Dana Křetinského, ten stále ako inklinuje, aj keby mohol byť už dneska absolútne samostatný, stále inklinuje k tej skupine k Gianty a myslím si, že konkrétne k osobe Patrika Tkáča, ktorý nás vlastne drží všetkých pokope. No a Patrik bol taký bankár.
jeho otec bol bankár, on je proste rodený bankár. Takže on nám rozprával o tom, že treba mať banku. Ja som nevedel, že treba mať banku. Ja si pamätám potom večierku, kedy som spoznal Dušana, vravím, môžeme kúpiť banku, je to dobré. Kúpuj. Takže ja hovorím, na čo nám to bude? Kúpuj to. Takže jako... To říkal Napoleon Bonaparte, je třeba zahájit boj a pak se uvidí. Tak áno. Dneska, jak to vlastně hodnotíte, když vidíte, do jakých rozměrů vlastně celá skupina se rozrostla? Viete, hovorí sa často, že treba byť v správnom čase na správnom mieste. Myslím si, že tá doba po tej revolúcii a keď sa tu akoby tvorili tie štruktúry nejaké a vlastne vznikala tá spoločnosť celá, tak kto sa prvý zorientoval, tak bol víťaz. Ale bolo kopec slepých uliček, do ktorých sa dalo dostať. Hej. Nebudeme si hovoriť to, čo tu prebiehalo v 90-kách, to som zažil v Čechách na vlastnej koži. Na Slovensku to bolo ešte horšie, ako od mafii a rôznych akoby veci, ktoré fungovali, lebo nefungovali ochranné mechanizmy a nefungovala kontrola, nefungovalo nič. Ale kto sa nezbláznil z toho a dokázal keby cieľavedome ísť a fungovať normálne, tak sa posunul niekam. A toto bol ten príbeh tej skupiny GNT, že myslím, že tam tá serióznosť bola od začiatku. A keď chcete byť bankár, tak musíte byť veľmi seriózny. Aby vám tí klienti verili a neodchádzali z toho vášho bankového. Prodávate důvěru. Je to tak. A dneska si myslím, že tá GNT banka je naozaj jedna z tých privátnych bank, ktorej dôveruje obrovské množstvo českých a slovenských privátnych klientov. A vidno to napríklad na tom, že koľko ľudí dneska zainvestovalo do toho fondu Arch, ktorý sme ani nečakali, ktorý má obrovskú hodnotu a zgrupuje vlastne podiely individuálnych investorov. Takže je to obrovská podsta samozrejme a veľký závazek. Ano. Vy jste tady narazil na několik věcí a Radek se tady často na to ptá našich hostů, jak velkou porci se hrálo štěstí při budování této skupiny, protože to, jak to vyprávíte, tak to z toho působí i dojmem, že to štěstí je důležitý faktor. Na jednej strane hovorím, v správnom čase na správnom mieste. Aj to dneska sa to zopakovať nedá. To mi hovoria moje deti, že vy ste mali šťastie. Ja viem, hej, no tak to sa stáva raz. No štěstí jo, ale taky jsme se neměli koho zeptat. Jo? A to je to, jak vy jste říkal, že občas lidé vyrazili jako slepou ulici a pokud se dokázali vrátit. Že jo? To znamená, jako by člověk zase musel mít ten odhad, protože se neměl s kým poradit. Vaše děti se můžou poradit s váma. Vy jste se neměl s kým poradit, protože všichni začínali. Všichni byli na začátku. I ty 20letí, i ty 50letí. Viete, čo berem ako takú veľkú pridanú hodnotu, ktorá nám pomohla aj mne. Mali sme dve veci. A to bol ten Patrik, ktorý to presadzoval. Čítali sme v tom čase ako Financial Times, lebo sme to hltali. Akcie, lebo to začalo všetko tou kuponkou. Ja som bol v tom fonde tiež, čiže vlastne my sme sa učili, čo to je fond, čo sú to tie veci. A to ste ako hltali doslova z beletrie. Na to moc neexistovalo odborných kurzov alebo odborných vecí. A druhá vec, ktorá mi pomohla, bola angličtina. Že som v tom čase už hovoril anglicky. Vtedy nehovorilo veľa ľudí anglicky. A tieto dve veci v kombinácii toho, že viete veľmi rýchlo vyhodnotiť, či nie ste v slepej uličke a viete prípadne cúvnuť, že boli omyly. Aj my sme mali omyly. Ale proste to vás posúva nejakým spôsobom dopredu. Je to něco, co byste doporučil mladým lidem dneska? Protože nás poslouchá hodně mladších posluchačů, tak... Je iná doba. A nebudeme sa tváriť, že ja budem dávať teraz rozumy, lebo tá doba bola taká, že dalo sa ľahšie uspieť. Nezlobte se, já jenom jednu věc do toho. Já si vlastně myslím, že to, co jste teď říkal, je ta dobrá rada. Umět jazyky. Samozřejmě, tady je ještě ta angličtina takový základ, ale ty, co aspoň trochu jsou jazykově nadanější, tak by měli být schopni jako s Francouzem mluvit francouzsky a s Němcema německy. To si myslím, že je jakoby hrozně důležité. A to, co jste druhý říkal, číst je základ. Warren Buffett říká, co jsem já dělal, četl jsem, to mohl každej. Jo, to znamená, kdo chce mít tu výhodu, musí číst. Áno, a nielen pozerať Instagram.
to keď si pozerám Instagram alebo čítam Facebook, to není čtení, lebo je kopec dneska veľmi dostupnej, zaujímavej literatúry od veľmi vedeckej až po beletristickú, z ktorej sa dá vyčítať veľa vecí. No áno, máte pravdu. Takže aj dneska sa dá. Tak toto poradíme mladým ľuďom. Čtete. To rádi slyšíme. Teď ano. Ondřej teď vyrobil newsletter, kde doporučuje knížky. A že jich tam bylo, co? Že jich tam bylo, no. My se vždycky hostu, taky vás to čeká, ptáme na chatbu a teď jsme, nebo za ten minulý rok jsme dělali takový jako přehled a když to pak člověk vidí, tak je to slušný seznam a měl jsem radost, jak jako kvalitní a inspirativně zajímavé věci tam byly. To Jan Nedvěd má v jedné písničce o Biblii, říká, kdo to musel psát, ten musel žít život snad 1000krát. Jo? Takže v těch knížkách skoro všechno už je, jenom aby to člověk našel a pochopil. A pochopil. No. Častokrát čítáme a nepochopíme, čo sa tým chcelo povedať. Ano, přesně tak. Tak pojďme. Můžu ještě jenom jednu věc, mě tam zaujalo. Já mám temné podezření, že Ondra chce být bankéř, jo? Takže furt jako zjišťuje, jak založit banky. Už budeme solár. Vy jste porovnával, nebo jste narazil na to 90ky na Slovensku a v Česku, tak když se takhle zpětně ohlédnete, tak kde to bylo složitější, náročnější? Vy jste to naznačil, ale tak... Myslím, že Slovensko. Ono teraz aj minulý rok bol taký, na Slovensku sa urobil kontroverzný film vlastne o tom Černákovi, to bol taký ten slovenský protišek tu na Mrázka, či jak sa volal ten mafián, takže, ktorý bol ako dosť brutálny. A dovolím si tvrdiť, že keby som možno neprežil tie 90-ky na Čechách, kde som sa nedostal do tej veľkej mafiánskej súhry, ako lebo som sa pohyboval relatívne v bankárskom prostredí, tak neviem, kde by som bol na Slovensku a či by som to prežil, lebo to bolo ako dosť divoké. Ako minimálne na Slovensku myslím, že to bolo divokejšie ako v Čechách. Já jsem se tady s panem Mrázkem soudil o Setuzu a jsem tady. Jo. Ale pravda je, že jsem byl kupovat na Slovensku nějakou firmu kolem roku 98 a vy jste tam měli, jak byl u nás Vladimír Železný, tak měl Novu, tak tam byla televize a Rusko se jmenoval ten pán. A já jsem seděl v nějakém hotelu a povídali jsme si a přišel pan Rusko jako tam na nějaké jednání. On normálně přišel se 4 lidma. Každý měl v ruce brokovnici. Já teda vůbec nevím, jak by v tom hotelu ty kluci s tou brokovnicí s takovýma těma spodními pažbama, jo. A teď normálně on šel uprostřed, s ním 4 lidi a každý měl jako, já jsem na to se v Čechách teda vidět nedalo, jo. To bylo jiný, volejte řediteli. No, Vovka Železnej teda rozhodně jako takhle ozbrojený nechodil. Takže jsem si uvědomil, že je to opravdu, že je tam živo, no. To... Pojďme dál, Andro, jo. Pojďme na hory. Vy jste tady tedy řekl, že to vlastně na začátku vzniklo trošku jako hec, nebo nějaký, možná se nějak jako si udělat... Můžu, než budeme rozebírat, to ještě se zeptat. To znamená, vy v nějakém okamžiku jste nám říkal, jste investovali napřed v Tatrách a tak dále, vytvořili jste nějakou skupinu. Znamená to, že to se pro vás stal jako jediným biznisem v rámci té skupiny, že se věnujete tady tomu? Ne. Děláte další věci. Jak jsem povedal... Že jste spolumajitel, to chápu, ale to může být pasivní, že jo? To je ako v rámci GNT, ako občas robím nejaký projekt, ktorý treba urobiť a nie je úplne GNT, by som nazval. Ale mám ešte ďalšie projekty, hlavne tu v Prahe. Nemovitosti, ako nejaké haly, do toho investujeme. Mám nejaký... Logistické haly. Logistické haly. Potom tam som mal takú srandu, sme robili tie tunely, také na lietanie. V Letňanech. Podnikám v tunelech. V tunelech, létacích. V Letňanech, taky ten vzduchový tunel. Jako, že se člověk oblíčkne do takového toho obleku a lítá tam. Jo. Tam jsem nikdy nebyl, to musím někdy zkusit. Jeden mám v Letňanech, jeden v Berlíne, jeden na Slovensku, ešte bol jeden v Madride, to sme predali, čiže to je také, ja neviem, toto z tých českých aktivít som mal chvíľku, asi 4-5 rokov som vlastnil Profimédiu, fotkovú databázu v Českej republike, to sme asi pred 3 rokmi predali ČTK, takže ako v takých drobných veciach, ale viac som vnímaný cez tie hory a cez toto, jednak je to objemovo celkom zaujímavé, čo sa týka obratov a povedzme aj nejakej ebidy.
a ako dobre sa to predáva, dobre sa o tom hovorí. A tie ostatné, no tak čo vám budem vykladať v logistických halách, takých firiem je tu veľa. Trávíte soukromně čas na horách? Áno. Jo? Áno. Ja tým, tak som povedal, kde som sa narodil v horách. Ja keď idem na nížinu alebo na rovine, tak mi príde zle na tretí deň. Takže vás to pořád baví. Pořád baví. Kdo jsou kuchaři, že jo, nebo cukráři, kteří jakoby neradí jedí cukr a tak dále, takže třeba byste mohl trávit čas. Ja som ten, že neznášam teplo. Ja strašne nerád chodím na letné dovolené a keď idem do zimy, lebo keď mi je zima, sa dokážem obliecť. Jo. A keď mi je teplo, tak čo? Už svlečený, ešte vám teplo, to sa nedá odstrániť. Takže ja som zimný typ a horský typ. Jo. Tak pojďme si teda trošičku o té skupině něco říct. No, skupina. My jsme vás tam trošku, nebo pak jsme se ještě vrátili k tomu bankovnictví, ale tak kdybyste ještě trošku popsal detailnic, vlastně ty začátky, začalo se rozrůstat tedy Slovensko, areálově. No. A jak vás pak vlastně napadlo podívat se a vůbec ta strategie, protože jste přeskočil do Rakouska také. Nie, ako Rakúsko bolo později, neskôr. Takže prvé bolo Česko. A je to úplne prirodzené. Vlastne všetci tí, tak to nazvem, úspešnejší podnikatelia zo Slovenska, prvý krok ide do Čech. To znamená, že to si vyskúšate akoby zahraničie, ktoré je zahraničie, ale z pohľadu Slovenska to úplne až tak divoké zahraničie nie je. Rozumiete jazyku, tá legislatíva je veľmi podobná, to znamená, že skúsite si to ako keby na nečisto a potom môžete ísť do Francúzska, do Nemecka, alebo neviem kde, keď uspejete v Čechách. To je princíp podnikateľa zo Slovenska. Takže prvá voľba je vždy to Česko. A tým, že ja som aj tak historicky poznal Špindlerov mlyn, ako Tatranec som tam dokonca lyžoval, ešte predtým. Takže som vedel, že to má akoby celkom zaujímavý potenciál. Je tam taká veľmi zaujímavá mikroklíma a netreba tam veľa, len to prepojiť. No čo sa neskôr ukázalo ako dosť veľký problém. Áno, vlastne teprve teď sa vám to daří. Že jo? 10 rokov, 10 let to trvalo, než sa vybavili papiere na prepojenie Medvedina so Svatým Petrom. V jakém stavu ta infrastruktura lyžařská byla, když jste v tom roce 2012 přišli do Špindlu, tak jako nešli z toho na vás mrákoty, že jste si uvědomili, kolik peněz to bude stát, abyste tu úroveň nějak pozvedli, nebo v jakém stavu to bylo? Viete čo, sme mali nejakú skúsenosť z toho Slovenska, ktorá hovorila o tom, že keď vymeníte tú technológiu, tak sa to naozaj dokáže vrátiť. Neviete to spočítať, to sa nedá úplne exaktne spočítať predtým, lebo je to častokrát aj pocitová záležitosť. Proste tí ľudia tam nechodia, lebo je tam stará lanovka, ľudia tam stoja v rade a neviem čo. Vymeníte to. On ten rad sa možno až tak moc nezmenší, ale už len ten pocit, že sedím na 6 sedačke a s bublinou a vyhrievanej, mám pocit, že to už je lepšie a že tam nastal nejaký pocit a už ináč vnímam aj tú radu, v ktorej stojím. Ako keď stojíte na nejakú starú dvojsedačku. Takže pri tejto skúsenosti som vedel, že to nie je až taký problém, ten Špindl. Tam treba proste jednoducho vymeniť nejaké zariadenia, dorobiť troška marketing, dorobiť také akoby veci netechnického charakteru. Veď keď si to vezmeme dneska v Špindli, čo sa urobilo, posilnilo sa zasnežovanie, respektíve urobilo sa, lebo tam bolo len také dosnežovanie. Čiže urobilo sa zasnežovanie a vymenila sa jedna lanovka vo Svatom Petri. Ešte na misečkách sa vymenila tá pomaza takú repasovanú, ktorá išla z toho Svatého Petra. Nicméně ten nárůst developmentu ve Špindlu, nárůst vlastně lidí, popularita, taková vytvoření z toho takového českého Aspenu a tak dále je realita. Jakým způsobem to berou místní? Jak s nima vycházíte? Jak se smířili s tím, že prostě je tam strašně moc lidí? Přijímají to jako příležitost, nebo je s tím problém? Sú dve skupiny. Miestni sú miestni podnikatelia, ktorí to ako vítajú. A potom sú takí tí miestni, často dôchodcovia, ktorí žijú na tom Bedřichově. Ale tých je stále míň a míň. A ty sa s tým nevedia smíriť. Dneska má Špindl pod 1000 obyvatel, ne? Nebo tam to těsně bojuje o to, aby byl vlastně, aby udržel status města. Áno, tam myslím, že to atakuje tú 1000. A tí miestni, ako, oni by chceli mať všetky tie výhody, ale nechceli by tam tých Pražákov a nechceli by tam ako ten ruch a neviem čo, ale
Viete, len vďaka tomu, že je tam taký pohyb ľudí a taký obrad, tak majú povedzme lekáreň, ktorú majú otvorenú. Ináč v takomto meste by sa lekáreň neuživila. Nebola by tam ani tá pumpa. Nebola by tam ani ten shopping, čo tam majú. Čiže to sú veci, ktoré, neviem, či si tí miestni uvedomujú, že sú vlastne takým benefitom toho, že vlastne majú tam ten pohyb tých ľudí. A neuvědomují si to jenom proto, že jste nevěnovali čas jim to vysvětlit? Věnujete se tomu? No, věnuji, ale takto. My sme z začiatku urobili nejakú dohodu s mestom, aj sme sa relatívne veľmi venovali tým občanom, že kam to rozvíjať. Tam sme mali väčšiu podporu a väčšiu tú kooperáciu práve s tými podnikateľskými subjektami. Ja si pamätám, keď sme prvé prišli do Špindlu, tak si ma tam posadili do takej kinosály, či čo to bolo na hoteli a všetci tí podnikatelia sa zišli a vy toto musíte a toto je zoznam požiadavek, čo vlastne musíte tam vybudovať, aby my sme tu žili lepšie. Ale to bola tá skupina tých podnikateľov v cestovnom ruchu. To neboli tí miestni dôchodcovia. Tam je tá diskusia ako ťažšia. Ale ja by som povedal, dneska toto skôr nechávame, lebo my nie sme ten trň v oku tak zásadným spôsobom. My sme tie lanovky, keď to tak poviem. A infraštruktúra. Jasne. Tým trnem v oku je ten developing. To znamená, že ďalšie chalupy, ďalšie apartmány, ďalšia výstavba. Mára dospíva. Napríklad. Takže troška to nechám na neho, toto si musí viac obhajovať on. Marka, jak něco vysvětluje, důchodci ve Špindlově mlíně, u toho bych chtěl bejt teda, jo? No, pozor, mali teraz pár sezení a Penta to zobrala vysoko profesionálne. No počkejte, to oni profici jsou, ale i Marek osobně tam byl? Ne, Marek osobne tam nebyl, no. ale boli tam jeho ľudia, vysoko profesionálni. Oni v tom sú dobrí, ale Marka, jak niekomu něco vysvetľuje. Keď vezmete z hľadiska komunikácie, aká sa robí, ako rozdelíte tú skupinu tých občanov do menších skupín, kde s nimi viete pracovať, lebo keď necháte kinosálu, jeden burič sa postaví a už máte celú kinosálu proti sebe. Ale keď ich rozdelíte do menších skupín, tak s nimi viete pracovať, viete ich ovládať, tie menšie skupiny. Oni to presne takto pekne profesionálne urobili. Že dokázali naozaj tú myšlienku tam dať, ako nebudú to mať ľahké, lebo proste tá zmena, ktorú chce urobiť Marek Dospieva, je obrovská. Ja ho v tom podporujem, lebo si myslím, že to je dobre, konec koncov aj pre tých špindlákov, ale túto robotu si musia viac menej odrobiť oni. Jak pro vás, jako pro vlastně provozovatele majitele těch lanovek, je důležité, aby v rámci toho biznisového kruhu vlastně vy jste měli i to gastro, i třeba ty hotely, aby to zkrátka nebylo o tom, že vlastně vy děláte jenom na těch skipasech, ale umíte to vlastně celý propojit. Mám taký zážitok, keď sme tam prišli, tak tam taký jeden miestny podnikateľ, nebudem menovať, tak nám povedal: vy sa o nič nestarajte, vy len točte ty labute, mysliac tým tú lanovku, my to už budeme podnikať. Hovorím, točte labute, akože my tu máme investovať, my máme všetko robiť a vy budete z toho, ja tú krávu budem pásť a vy ju budete dojiť. Takže ten rozdiel je v tom, že dneska keď klient, nazvime to klient, lyžiar, ide do hôr, tak sa tam nejde už len lyžovať. On tam ide a chce tam mať nejaký akoby zážitok. A ten zážitok pozostáva, kde sa ubytujem, ako som ubytovaný, ako funguje infraštruktúra, doprava, parkovanie, aké sú tam lanovky, ako sú upravené svahy, či je tam lyžiarská škola, aký bude mať tam zážitok, či je tam pújčovná, aké má gastro na svahu. To je dosť podstatné. To znamená, že v prípade, že my budeme točiť labute a na tom svahu bude to gastro dávať niekto, tam bude robiť hmyčný smažák. Tak čo ja, ako pri odchode tomu klientovi, páčilo sa vám, hej? Dobre, ale ja som len na labute točil ten smažák, to chodíte sa sťažovať vedľa. Hej? Takže z tohto dôvodu musíte mať keby komplexne nad tým nejakým spôsobom kvalitatívnu kontrolu. Nemusíte majetkovo kontrolovať, ale kvalitatívnu kontrolu tam potrebujete mať. Minimálne všetko, čo sa deje na svahu. Lebo ten klient odchádza s jedným komplexným zážitkom. A ten má buď dobrý, alebo zlý. Tak, a to jste, když jste tam přišli, tak ale to asi bylo docela rozdrobený hodně, ne? Protože jak jsem tam byl na té otvíračce v prosinci, tak jsem si tam už ani nevím kde, někde ne ani na svahu koupil nějaký párek a účtenka Melida už byla, jo? Takže si říká, aha, tak už je vidět, že už vlastně netočí jenom labutě. Už to nejsou jenom labutě. To bolo na začiatku, kedy som musel presvedčiť tých partnerov, našich spoločníkov v tej Melide, že to gastro hnusné, ktoré tam bolo, si musíme kúpiť. A že to je drahé a či sa nám to vráti, to není, či sa nám to vráti. My si pokazíme imidž.
To znamená, že jakmile nebudeme mať to gastro na svahu a tú lyžiarsku školu a ten základný balík služieb, ktoré tam ponúkame, tak to nebude fungovať. Samozrejme, že sú tam iné školy lyžiarske a iné pújčovny. Ale musíte mať ten základný balík, kde nastavíte level tých služieb. To bude takto. A keď tu niekto chcete, tak ma môžete len prekonať. A to sa dneska deje. Hej, dneska je Špindl, Lebeda a Podjasany a neviem, ako to sú vyhlášené gastronomické tieto. To znamená, dneska sa tá gastronómia už posúva od toho smažáku naozaj niekde inde, lebo to súčasťou toho zážitku, keď prídem na víkend alebo na týždeň keby lyžovať do toho Špindlu. No, Ondra, když tam byl teď na tom zahájení, tak ono tam nebylo moc sněhu, což znamená, že třeba ta délka té sezóny je minimálně natahovaná náklady na zasněžování a tak dále. To znamená, musíte fungovat celoročně, aby to byl profitabilní biznis. Jak uvažujete o létě? Jsou to kola nebo co je ta zábava, kterou tam, kromě chození po horách, jako takovým lidem nabízíte? Samozrejme, že všetky možné aktivity, kola a tak ďalej, ale treba si uvedomiť, že sme v Národnom parku. V Krnapu takisto. To znamená, že akékoľvek zásahy, ktoré sú do prírody, sú skoro až nemožné. Hej. V zime, keď lyžujete po snehu, nie po tom biotopu, čo sa tam nachádza. V lete, keď chodíte na bicykli dole, no tak to idete, už potom to spôsobujete nejakú eróziu a tak ďalej. Nie je to úplne také ľahké a nedá sa z toho urobiť lunapark, ako sa povie. Takže tá zábava tam musí byť taká obmedzená, rozprestretá, troška ako prírodná. Takže klasický turizmus je základ. Jo? Klasický turizmus je základ. Ja vám poviem aj prečo. Lebo to je zase tá téma toho oteplovania, skracovania sa tej sezóny, respektíve nejakých klimatických zmien. A jednou z tých klimatických zmien je, že sa zvyšuje teplota. Jak v zime, tak sa zvyšuje v lete. Že v lete, keď máte 36 stupňov v Prahe, tak sa to nedá dýchať. Hej? Buď si pustíte klímu, to nie každý má rád, alebo si zajdete na hory, kde máte 26. To znamená, že my začíname mať akoby klientov, ktorí proste prídu na tie hory len preto, aby neboli v tej rozpálenej Prahe, keď to tak poviem. On si už odbil svoju jednu dovolenú pri mori a potom príde na zbytok tohto, keď má deti, tak sa radšej utiahne niekde dohovor. A keď už v tých horách, no tak mu treba nejakú túto, takže vozíme ubytovaných klientov len hore, aby si tam dali kávu. Sú tam samozrejme, že nejaké detské atrakcie alebo veľa vecí, ktoré je pre deti, lebo to je základ, aby sa tie decka vyhrali. A samozrejme, že nejaké takéto, jak kola, také tie káry, ja neviem čo, ale je to veľmi ťažké. Uvedomujem si, platí to, že sme v Národnom parku, takže Lunapark z toho robiť nemôžeme a nebudeme. Mě by ještě zajímal ten trend, protože si myslím, že asi bude hodně zesilovat. Sám to vidím na sobě, že si už v poslední léta říkám, no než k moři do 50 stupňů radši pojedu někam na hory, kde bude příjemnější teplota. Vidíte, že to není jenom o tom turismu, ale že ty lidi už i místo dovolený u moře jezdí k vám? Že to není jenom ten útěk z města, ale že už prostě to switchnou a změní úplně ten terč? Stúpa počet letných turistov. Teraz presný dôvod vám neviem povedať. Ja hovorím, je to útek z mesta, ale samozrejme, že to môže byť aj to, že nechce sa, lebo dneska naozaj pri tom mori často chytíte obrovské teploty, takže sú klienti, ktorí radšej preferujú tú dovolenú keby na horách. A poměr letní, dneska, když byste se kouknul třeba za uplynulou sezonu, tak poměr jako výdělku z letní sezony versus zimní sezona, tak roste ten podíl té letní, nebo jak? Letní sezona nikdy nebol výdelek, keď sa bavíme o Špindli. To je proste, výdelek je tam za 2 mesiace. Troška leden, celý únor a maličko Vianoce. To je celý výdelek Špindlu. Aj na lanovkách, aj na hoteloch. A potom už len strácate. Čo bolo ako úspech, že posledná sezóna bola letná sezóna, bola 0. Takže sme neprodelávali v lete. Červený srpen. A co rozhoduje o úspěchu té zimní sezony, co je pro vás klíčový? Vy přijeli lidi, víš? No, a co je tam naláká? Viete, čo rozhoduje o úspechu? Či padne sneh v Prahe. Čiže teraz pred 2 týždňami sme keby začali lyžovať Špindli, ale padol sneh v Prahe. To je jedno, reklamných 2 cm, ale padol.
ľudia začali uvažovať, aha, zima ide, vytiahnem zimnú bundu, vytiahnem lyže a začnem rozmýšľať o zime. A u vás byl sníh? Ano, bol v Praze, takhle. Ale víš, co nás teď čeká v Praze do budoucnosti? Že Melinda začne zasněžovat v Praze. Václavák. Tajný a ještě prosím v Krčí, jo? Počkejte, pamätáte si ten, jak sa to... Bonia Klid, jak se tam přivezl ze Špindlu do Štepánske si vyložil Tatrovku, Vexlák. Také promo som navrhoval Melide, že by sme mohli urobiť, ale ma od toho odhovoril, že to je moc drastické. No, otázka času. Tak my to odsud ze studia možná uvidíme u muzea. Tajný dělo. Já lobuju za tu Krč, protože moje žena mi říká, že byla malá, tak ještě v Krčském lese byl sníh a oni tam jezdili bobovat, no, takže. No ale opravdu to teda má takový efekt, že vás to ekonomicky tak nabustuje ten začátek té sezóny, že pak díky tomu jako ekonomicky... Zásadné je, že lepšie je, keď máte začiatok sezóny, tí ľudia skôr prídu na začiatok sezóny, presne tak, jak bolo teraz, že nejak marketingovo padol nejaký sneh v Prahe, že sa už dalo v listopadu lyžovať. Že ten posledný listopadový víkend naozaj už bolo nejaké lyžovanie. Dneska sa už lyžuje, zase už dosnežilo. Aj bolo taká teplá táto, ale dneska sa zase ako lyžuje, není problém. Toto je podstatný začiatok sezóny. Ten konec sezóny, povedzme už březen, duben, to už je také, že ľudia už vyhľadávajú kola. Tam fakt není dôležité to ťahať do niekedy do Veľkonoc a do tohto. To už nemáte skoro žiaden príjem z toho. Tí ľudia naozaj sú už myšlenkovo inde. Dôležité je tých ľudí chytiť v prosinci. No, vy jste říkal, že po 10 letech se vám teda povedlo získat všechny povolení, abyste propojili ty dva hlavní areály. Co dál plánujete ve Špindlu do budoucnosti? Možná ještě nestalo by za to se zeptat, jak těžký bylo přesvědčit... To bych radši vynechal, jo, prostě. Úprimne, nebolo to ťažké. Nebylo to těžké, ale trvalo to dlouho, lebo prostě ku každému se vyjadruje ten. Ne, já jsem myslel něco jiného, já jsem myslel jako mezi akcionáři, protože si dokážu představit, že ty cíle můžou být různý. Tak bez té propojky to nedává smysl, že? To, že to chceme propojit, s tým jsme do toho išli a to je záväzok tomu pronajímateli ČUZu. Takže vlastně my jsme s tým išli, že ideme to prepojiť. To sa celý čas robilo. Teraz nastal skôr problém na záver, no a teraz to treba zaplatiť. No a tam už nastala troška keby taká diskusia medzi akcionármi, že no a vráti sa to a nevráti sa to. No, takže, ale ja ako jeden z tých akcionárov máme tú výhodu, že to máme naozaj odskúšané. Už to máme v Poľsku, odskúšané v Rakúsku, na Slovensku. Ja hovorím, vráti sa to. Keď nechcete vy, tak ja to zainvestujem. Nie, dobre, tak ideme do toho aj my. Čiže tam to je k tomu propojení. Než odskočíme k těm dalším, co plánujete ještě tam? Jako je ještě něco, o čem uvažujete? Já vím, že tohle je investičně velmi náročné, ale vy tam můžete mít plány, které investičně proti tomu jsou samozřejmě malé, ale pro posluchače zajímavé. Úprimne tam sa nič iné urobiť už nedá. Jasne. Aj tam je aj tá dohoda s Krnapem je o tom, že vlastne prepojíme tieto dva kopce a potom môžeme vymieňať zariadenie na tých kopcoch, čiže na Medvedine je stará lanovka, to sa dorobí, možno sa dotiahne ako Medvedín Lapská, aby si vyžadovala nějaká nová sjezdovka nebo nová lanovka nebo tak je něco, co jakoby v podstatě by neprošlo ani přes Krnap. A zase poviem, keď sme vyjednávali tých 10 rokov, tak férovo sme dali nejaký záväzok, že čo sa môže, čo sa nemôže. A tá výseč toho zájmu, ktorú nám dali, je niekde medzi tým, čo je dneska na Svatom Petre a po tú Hromovku. Čiže keď možno do budúcna, tak by tam mohlo vzniknúť nejaká ďalšia lanovka alebo nejaká odbočka, niečo málo. Ale proste my sme sa principiálne zaviazali, že nebudeme to stredisko rozširovať ako mega. A nie je to otázka investícií. To by sa dalo. To by aj dávalo zmysel. Ale závazok je závazok a dostali sme povolenie na toto, takže nemôžem teraz už hneď uvažovat, že a jako prekročím hranice, kterým jsem se zavězal. Já se ptám, protože lidi to zajímá, já třeba hodně jezdím lyžovat do Dolomit, Korvara, tam jakoby a tak dále, tak vím, že tam je to propojovaný teda jako mega. Jako, jo, ale přesně ty Dolomity, ty prepojili v roku 72. Jasně.
a od toho roku tam nevznikla žiadna nová zjazdovka. Možno nejakých 90. rokov, odtedy je tam Utrum. Jasne, okay. To je proste Európska únia, dokonca Dolomity sú UNESCO chránené, Natura 2000 a tak ďalej. Ako to poznám, lebo poznám toho jedného z majiteľov, hlavných akcionárov tej Selarondy, Dolomity Superský, si sa volá Igor Marzola, a má tam 6 lanoviek, on hovorí, nepriateľné. Neurobíte žiadnu novú zjazdovku, nejak. A toto nás čaká, povedzme, aj v Českej republike, aj na Slovensku. A na těch Dolomitech, ono v podstatě to ani není potřeba. Tam už není, no tu by ještě zase išlo, ale proto se ptám. Asi zabudneme na tento další rozvoj. Tak ono i v té Cortině, tam se toho moc jako tolik nestaví, že teďka směrem k olympiádě je to spíš zaměřené na nějaké renovace a ano, že by tam vznikaly nový sjezdovky, to tam tak není. A říkám, ale on tam je těch sjezdovek tolik, že to ono to není potřeba. Oni mali tu výhodu, že to postavili v tých 70. rokoch. Jasne. Problém Špindlu Českej republiky, aj vo Slovenskej bol, že vlastne vtedy, keď sa to dalo usnesením výboru KSČ povedať, zjazdovka pôjde tak a tak a tak, tak sa to neurobilo a vtedy sa do toho neinvestovalo. Teraz, ako už máme veľa orgánov a inštitúcií a neviem čoho, že proste už to nejde. Už je to pase. Pojďme opustit Špindl, ne? Můžu ještě jenom jednu věc, protože si myslím, že to jenom to bude rychlovka, s tím tématem souvisí. Když jsem se byl podívat teďka na zahájení sezony, tak v podstatě to je společenská událost, kdy se kus Prahy přesune do hor a vy to i tak popisujete, že i ten biznisový úspěch Špindlu spočívá v tom, že tam v podstatě z toho uděláte takový jako potkávací networkingový hub. Tak jaký je váš cíl z tohoto úhlu pohledu? Špindl sa tak nastavil sám. Ja som tam, ani nikto iný sme tam nerozkázali, aby si tam pol Prahy narobilo chalupy a apartmány a neviem čo. Takže tým, že sa tam objavili tí ľudia, ktorí konec koncov sa potkávajú celý týždeň v Prahe, tak sa potkávajú ešte cez víkend v Špindli. Asi se mají tak rádi prostě. Akože žijú v tej svojej bubline a tá víkendová bublina sa v zime volá Špindl. No, tak sa to tomu akoby prispôsobuje. Takže aj tie produkty, aj všetky tie veci. My sme chvíľku mali takú tendenciu, že neurobíme zo Špindlu ako rodinné stredisko. To je pre rodiny s deťmi. A potom som pochopil, to je blbosť. Na čo sa na to hráme? Proste, keď to chcú všetci mať ako Aspen, tak to budú mať ako český Aspen. A že samozrejme, že časť tej spoločnosti to odmieta a nemá to rada a nestotožňuje sa s tým, tak to je údel. Nie každý má rád rovnaké jedlo. Takže ja to chápem, aj chápem časť tej českej spoločnosti, ale má našťastie možnosť sa realizovať niekde inde. No ale tá časť, ktorá si to tam ako osídlila, tak tá dáva tomu takýto trend. My už to len celé manažersky manažujeme. My sme to nevymysleli. Mně slíbilo, vy jste, když jsme se o tom bavili před časem, tak jste to nazval zimní vary. Zimní vary, áno. Tam to smeruje, to sú zimní vary. A presne ten opening by mala byť ako keby akcia zimní vary, lebo vary takisto fungujú ten týždeň. A potom tiež tam to není moc veľké. A tu naozaj ten opening, alebo tie Vianoce, to sú tak ako zimní vary. Tam by to malo ako všetci všude a predvádzajú sa. Tak to máme Špindl. No, to máme Špindl. Tak pojďme do zahraničí. Já možná dám jednu napřed obecnou otázku, pak můžeme probrat ty jednotlivé areály. Nejste jediní Čechoslováci, nebo v tomto případě to bude Čech, kdo vyrazili do zahraničí a pořídili si areál v zahraničí. Jeden si ve Švýcarsku pořídil Radek Vítek a udělal tam šílenou ostudu. Mě dokonce telefonovali kamarádi ze Švýcarska, ze Ženevy, z jedné globální firmy, protože tam přijeli a Vítek jim tam vypnul v pátek lanovku. Byl to šílený skandál. Jak se vám komunikuje s rakouskými úřady, s rakouskými občany? Tak na Poláky se úplně neptám, že přece jenom jsou víc jako takovej ten náš společný východ, ale třeba to Rakousko to musí být jako složitý. Viete, Rakúsko a Švajčiarsko má úplne iný vzťah k tým lanovkám. My to tu bereme ako biznis. Ako normálne biznis ako ktorýkoľvek iný. Či podnikám s tým alebo s tým, tak podnikám v lanovkách. Vo Švajčiarsku a hlavne v Rakúsku je to brané ako služba vo verejnom záujme. To máte ako tie autobusy, vlaky, alebo proste niečo, čo vlastne celá spoločnosť dotuje, aby to nejakým spôsobom fungovalo. A vlastne je to financovanie tých veľa lanoviek pred časom v Rakúsku, ktoré povznikali, lebo tam už tiež je povedzme stopka.
tak povznikalo na základe toho, že to vzniklo vo verejnom záujme. Takže vy musíte aj v tom Rakúsku fungovať ako keby vo verejnom záujme. Takže musíte to prevádzkovať, aby celá dedina žila, aby to všetko fungovalo. A sú to také ako keby nepísané pravidlá, ktoré si treba načítať a treba rešpektovať a dá sa v tom vyžiť. Samozrejme, že sa tá marža potom znižuje, alebo nedokážete tam urobiť takú maržu, keďže musíte robiť ten verejný záujem, ale sú to proste pravidlá, ktoré sa dajú osvojiť. A toto, čo urobil Radovan v Crans-Montáne, tak bolo presne to, že mne už sa neoplatí březnu ťahať, takže ja to škrtám, nech si to ako komúna zaplatí. Ale urobil to takým akože troška tvrdým spôsobom, že tam trebalo sa najprv skúsiť dohodnúť s tou komunou, nech mu prispejú, oni by mu radi prispeli, ale nie štýle, že to zavrel a vlastne ich vydieral na to, aby oni na to prispeli. No tak oni to urobili vo Švajčiarsku štýlom, že prijali si potom kantonálny zákon, že to nesmie nikto zavrieť, skôr než oni nepovedia, že môže. Takže vlastne poškodil všetkých ostatných. Bylo to strašný, musím říct, to co nám tam... Ale sú to nejaké pravidlá. Sú to pravidlá, ktoré proste treba rešpektovať, keď ste v cudzej krajine. A načítate si ako pravidlá tej krajiny a idete podľa toho. Vravím, áno, v Rakúsku tie pravidlá, ktoré tam platia, písané aj nepísané, spôsobujú, že tam nedokážete dosahovať také marže na tom podnikaní. Pojďme se teda vůbec podívat, jak jste se tam dostali a co tam děláte, co tam dělat chcete. Máte ledovec Meltal? Meltal a ešte pri Innsbrucku jedno stredisko Mutters, taká menšia vec s dvomi kabinkami a pár zjazdovkami. No dostali sme sa tam zase tak omylem. Ja som tu tak raz pre médiá s nadsázkou prehlásil, že to budem tých Rakúšanov učiť, ako robiť ten biznis, lebo problém Rakúska je v tom, že oni ten bazálny, ten základný biznis robia dobre. Aj teraz uratrakovať alebo urolbovať tie zjazdovky, zasnežiť, ťahať, točiť tie labute, tie vleky. Tam sú labute, jo. Takže toto vedia robiť dobre. Ale to je základ, ktorý už dneska nič neznamená v tomto biznise. Dneska musíte vedieť robiť tú nadstavbu. Vedieť napríklad predávať lístky online. Vedieť skúsiť s tou cenou pracovať, aby ste si rozložili tú masu ľudí. Aj tam, keď je veľký dopyt, zdvihnete, keď je menší dopyt, ako keby zlacnite. A to sú všetko veci, ktoré fungujú. Fungujú pri letenkách, fungujú pri hoteloch, ten onlineový predaj. A my sme toto začali v TMR, v Tatra Mountain Resorts, už pred 8 rokmi. V Rakúsku dodneska veľmi pozvolna prechádzajú na to, lebo sú hodne konzervatívni. A preto vravím, že v tomto... Že IT stopa vlastne trochu. Hej, ten taká fintechová nadstavba tomu lyžovaniu, lebo to lyžovanie je... Ten lyžiarsky biznis je úplne ako primitívna záležitosť z hľadiska toho, čo na to potrebujete. To je jednoducho, keď to preženiem, to vie robiť každý. Ale to všetko na to, aby ste boli úspešní a dokázali ste to celé nejako zmanažovať, tak na to chce akoby naozaj už rozmýšľať, že kde idú tie trendy, kde idú svetové trendy, ako zapájať teraz AI do toho, čo tiež robíme a tak ďalej a tak ďalej. A v tom Rakúsku napríklad tam sú veľmi, veľmi konzervatívni, veľmi klasickí. Takto to robil môj otec, môj dedo a takto to budem robiť ja. A to je ta nevýhoda toho Rakúska. A taky se vám daří tam mít ty doplňkové služby, jako to gastro, nebo hotely? Tam je to všetko rozdelené, ale keď sa vrátim ešte k tej predchádzajúcej otázke, to, že tam takéto veci ako nefungovali s tou nadstavbou, tak som si povedal, že poďme do toho Rakúska a skúsme to tam nejakým spôsobom spraviť. A trvalo to dlhé roky, kým vôbec sme sa dostali k nejakému areálu a niekto nám bol ochotný nejaký areál predať. Lebo tam to nemá cenu. To je proste rodinné striebro, to je korunovačné klenoty pre nich. Proste pre Rakúšanov. Popracovat i na těch doplňkových službách, jako je třeba gastronomie, já když srovnám s úroveň třeba stravování na rakouských svazích a na italských, tak to jsou dva světy. Jo. Ty Italové speciálně samozřejmě jako Dolomity a tak dále jsou mnohem dál. To znamená, kdybyste v tom Rakousku se postupně zmocnili některých těch restaurací a trošičku z toho udělali, tak by to určitě muselo být velmi úspěšné. No tak prejdem k tej investícii, že ste spomínali Moltaler Gletscher, to je vlastne ľadovec. Kupovalo sa to veľmi zložito, ale dostali sme sa k ľadovcu, lebo v Rakúsku je myslím, že 7 alebo 8 ľadovcových stredisk. Už žiadne ďalšie nebude.
On to odtává, že jo? Tak aj tento už odtál, tam už moc ľadovec není. To je o nadmorskej výške, že ste v 3200 metrov. Takže keď už sa naozaj v Špindli lyžovať nebude, tak v tých 3200 asi sa nejako ten sneh ešte pár let bude. Takže ja hovorím, to bude posledných 7 Mohikánov v Rakúsku, tých 7 ľadovcových stredisk, ktoré nejakým spôsobom prežijú. Takže preto sme do toho šli, zatiaľ sme tam toho moc neukázali, lebo tie investície sú tam enormné. Teraz sa pripravuje ubytovanie, ktoré by sme tam chceli robiť. Keď budeme mať k tomu ubytovanie, ktoré tam vôbec nebolo, tak potom dorobíme aj vleky, aj veci. Ale do gastra konkrétne sme išli a urobili sme z toho taký československý ľadovec, lebo vlastne tých našich československých klientov tam vozíme. Takže sa tam čapuje Plzeň. Keď je tam tá diskotéka, tak tam hrá Vondráčková Dlouhá noc a nie Anton Austyrol a miestny Zuži. takže to je ako keby taký vpád. Rakúske vyhnání. Lebo oni by to chceli tak po rakúsky, ale ako celé je to postavené na tom, že vlastne doplňa to tú paletu služieb, takže ten, kto si kúpi sezónku do Špindlu, povedzme, tak si môže ešte zájsť na ten ľadovec, ktorý otvára už niekedy říjen, listopad a je do toho kvietna. A leto? Leto v Rakúsku začína veľmi rásť, veľmi ísť hore. Ako je veľmi zaujímavé. Extrémne v Rakúsku. V Rakúsku viac ako v Čechách. Slovensko je iné, lebo Slovensko bolo, keď poviem tak, že Vysoké Tatry ešte dneska majú väčšiu tržbu v lete ako v zime. Proste to je extrém, to nie je nikde. To bolo vždy o tej horskej turistike a tie, že sa lanovkou vyvezete na Lovničák a neviem čo. My sme tam len dorobili ako doplnek tú zimu. Ale Rakúsko tohto roku zaznamenalo obrovské nárasty v lete. Ale prečo? Netuším. Ale vidím, že nám tam zdvojnásobuje sa počet letných turistů. Ale stále je to málo. Možná to, o čem mluvil tady Ondra. To znamená, že ono opravdu, když dneska přijedete na Sicílii, tak tam už se nedá bejt. Že jo, jižní Španělsko a tak dále, ty teploty jsou opravdu extrémní. Já si vím, jsme byli před 3 lety, jsme si pronajeli na Sardinii jako dům a tam bývala průměrná teplota kolem, já nevím, 29-30 stupňů v tom srpnu a tak jsme vyrazili pro jeden na výlet, že jo, bylo 38, že jo, se psem, psa jsme málem upekli, že jo, ten za 20 minut škrabal na auto a pak už jsme z toho baráku v podstatě nevylezli, protože to se jako, nebo z toho areálu, protože se prostě nedalo vydržet, jako. To znamená, to může být ten důvod, že část lidí tímto způsobem jako vyráží někde, kde je to snesitelnější, no. Máte v merku i nějakou další alpskou zemi, kam byste se chtěli dostat? Ako nikto nikam nič neplánuje. Jednak je to strašne drahé, ako do tých Alp. Jak som povedal, tam to nemá cenu, reálnu cenu podľa ekonomických pravidiel, tam to má cenu takú... Trofejní. Hej. Proste všetci tí Rakúšania aj Švajčiari to berú, že vlastniť to je ako, ja neviem, kupujem si obraz alebo nejakú sochu. Hej. To je taká nejaká povinnosť každého Švajčiara, ktorý na to má, tak vlastní. Musím říct, že já vás poslouchám, protože my se neznáme, že jo? My se poznali poprvé až tady, tak se mně líbí váš takový přístup až s úctou k tomu Špindlu, k té přírodě, k tomu Krnapu a tak dále. Jo. To je něco, co v tom Rakousku, v Itálii a tak dále vidíte. U nás to zase tak úplně běžné není a říkám, jakoby to, co předvedl třeba pan Vítek, to byla klasická ukázka jako nepochopení toho. Jo. To znamená, přinášíte svým přístupem tady tuhle jakoby společenskou úctu k tomu prostředí, kde žijeme a to si myslím, že je docela důležitý a pozitivní. No. Ještě mě zajímalo... Ještě Polsku, ne? Polsko, dobře, Polsko a pak tuhle otázku Polsko. Polsko je jednoduché, ako to je gro klientov na Slovensku už dneska je nadpolovičná väčšina klientov v lyžiarských areáloch na Slovensku, teda v tej jasnej podmienku, sú Poliaci. Súvisí to s kúpnou silou Polska versus Slovensko. Dokonca aj Špindli, myslím, že je to asi 35% robia Poliaci a minulý rok prvýkrát bolo pod 50% Čechov. No a biznis v Takže Polsku? preto sme išli do Polska a urobili sme dobre, aj keď tam to nerobí nejaký extrémny zatiaľ zisk, alebo zisk vôbec, keby to, čo sme očakávali na tie investície, ktoré sme tam urobili, ale minimálne sme si zlákali tých klientov, ktorých podľa geograficky, ako to, čo je na západ, ide do Špindlu, to, čo je na východ v Polsku, tak ide ako do Tatier, takže sme si ich vlastne
dotiahli sem na základe toho, že je to v jednej skupine a na tých číslach to vidíme, že to má ako veľmi pozitívny efekt pre Špindl, pre Tatry. Se chci ještě zeptat, když podnikáte v Polsku, my máme teď tady v Čechách takový období, že co se děje v Polsku je v každém případě dobrý a oni jsou úžasní a tak dále. Jak se vám podniká v Polsku? Veľmi ťažko. Sú dobrí, ako v tom, že naozaj to tam napreduje. Napríklad povolovacie procesy sú takéto štandardizovanejšie, by som povedal. Že keď vám povedia, že dá sa, tak sa dá. A nemusíte 10 rokov obchádzať všetky úrady. Takže v tomto je to dobré. Ale jeden veľký problém, a dovolím si teraz troška byť taký na tých Poliakov prísnejší, že oni jak slovanský brat, náš slovanský brat, tak sa cítia ako starší slovanský brat. No. Takže a teraz je jedno aj voči Čechom, aj voči Slovákom hovoria, že vy nás nemôžete poučovať. Lebo keď my obnosíme tie kalhoty, potom ich môžete po nás nosiť. Čiže a naozaj sa veľa firiem aj zo Slovenska, aj z Čiech ako popalilo na to, keď chcelo ísť do Polska, robiť biznis a ich poučovať, ako sa to má robiť, alebo presadiť sa tam ako úspešný. Ja neviem, Kofola napríklad, taky sa tam veľmi pohorel. Čiže je to veľmi, veľmi náročné. Keď idete do nejakého levelu, že moc netrčíte, tak vám dajú pokoj, ale jakmile začnete ako byť troška úspešnejší, tak pozor. Prvý tu bude Poliak úspešný, až potom vy z tých Čiech. No, oni mají na východě jednoho velkého bratra, že jo, na západě dalšího velkého bratra, takže kolonizovat to můžou jenom na jich, no. To už jsem si všiml, no. Historicky se s bratrama nevycházelo. Ale všeobecne ako Polsko ide mílovými krokmi dopredu. Mílovými krokmi. Proste to, čo bol niekedy, že chudobný Poliak, ktorého sme tu ani moc nechceli vidieť, tak dneska ten Poliak prináša obrovské prachy v rámci turistického ruchu, jak do Čech, tak do Slovenska. Tak ono, Polsko taky čerpá 25% veškerých eurofondů jako z Evropské unie. Oni na jedné straně si na ně často, teď už ne, ale otvírali pusu, na druhé straně oni čerpají obrovské peníze. No. Speciálně ta východní část byla extrémně chudá, takže ona těma pravidlama velmi snadno procházela, takže měli nárok na obrovské peníze. No. No to hovorím tak, že keď tu nevieme ako v Čechách alebo na Slovensku dočerpať eurofondy, alebo tak ten Poliak sa tak príde. Ešte budete, lebo ja by som si aj z tých vašich. Když jsme u těch peněz, v kontextu změny klimatu, globálního oteplování, jak náročný je třeba pro vás u bank dostávat peníze? Je to stížený, nebo tím, že už dneska nejde jenom o ten lyžařský biznis jako takový, o to lyžování a je to napojený na spoustu těch dalších aktivit, tak se to třeba zlepšuje? V začiatku nás vnímali čisto ako lyžařský biznis a mali sme s tým problém. Ako u bank, ktorí proste furt hovorili, a takto globálne oteplovanie, vstúpa teplota, neviem čo. Ale my sme minulý rok urobili celkom veľkú transakciu, kedy sme sa refinancovali u všetkých snáď veľkých 7 bank, sme dali dokopy a zobrali sme syndikovaný úver 180 miliónov eur, čo je miliardy korún. A bolo to preto, že tie banky pochopili, že náš biznis není postavený na lyžovaní. My máme letný biznis na horách, máme akvaparky. Na Slovensku máme 2 akvaparky, v Polsku máme 1 zábavný park. Hej, ten polské stredisko je dneska, preklápame ho viac na letné, lebo je naozaj dosť nízko, takže tá zima tam začne byť za chvíľu len taký doplněk toho celého. Takže teď, pardon, jenom nemluvíte o Špindlu, ale o celé vaší skupině. Ano, okay. O celej skupině. To sú asi 4 miliardy korún. Čiže celá skupina dneska sa posunula do toho, že sme už u bank ako veľmi kredibilný partner, ktorého portfólio, máme hotely, aj máme veľa hotelov na Slovensku, bohužiaľ v Špindli nemáme nič zatiaľ, ale tá skupina je už vnímaná akoby tak globálne, aj tým, že to riziko je rozložené nielen na to lyžovanie, takže tie banky nerobia problém. A na tom Špindli my to tak troška kryjeme tým TMR, kde hovoríme, že tie banky, alebo banka jedna konkrétne, ktorá nás financuje už od začiatku, tak tiež tak spolieha troška na to krytie tým TMR, že to TMR akoby vie, čo robí. Lebo Špindli je to len o lyžovaní. A už tak nehľadia na to, že či sa globálne otepluje alebo nie. TMR to má asi spočítané. Lebo to financovanie Špindlu je 400 miliónov proti 4 miliardám ako skupiny.
A vaše výhledy do budoucna, když vidíte, co se prostě ve světě děje, co se děje s tou přírodou, tak je to právě to, že budete budovat víc těch noh, aby to nebylo jenom... Áno, určite. Určite víc noh a ja sa dneska definujem, že my sme voľnočasová skupina. My sme ako v turistickom ruchu, to nie je on lyžovaní. Teraz keď hovorím za TMR, dobre, Špindl je súčasťou toho, z časti, ale my sme niečo, že my sme obchodníci s voľným časom. A vám poviem aj prečo, že voľný čas je komodita budúcnosti. Už sa uvažuje o tom, ja neviem, v Holandsku, že vlastne bude ďalší deň, bude voľný. Nebude len sobota, nedeľa, bude možno piatok, sobota, nedeľa, alebo streda bude voľná. Skracuje sa fond pracovného času za týždeň v celej Európskej únii. To znamená, čo sa stáva? Stále bude viac a viac voľného času. A čo urobíte s tým voľným časom? Necháte deti, nech sa hrajú na tom iPhone? Budete chcieť mať nejaké vyžitie, ktoré bude aj fyzické. Či už to bude akoby lyžovanie, či to bude akvapark, niečo, kde ja nehovorím, že musíte hneď ako tvrdo športovať, že to, ale bude to nejaké akoby vyžitie v príbode, pohyb a v prírode. A preto hovorím, že toto je ten cieľ, kde sa chceme orientovať, ponúkať, vlastne obchodujeme s voľným časom, ktorého bude do budúcna viac. Ono je to, ale některé ty aktivity jsou hodně drahé. V podstatě dneska i ty lyže už se stávají jako luxusní komoditou. Tak jak to vidíte, to obchodování s tím volným časem z hlediska nějakého jako socioekonomického? Nebo jak, co ty lyže, vůbec kdo si to dneska může dovolit? Už to asi není jak z těch českých pohádek a komedií, kdy v podstatě... Že je tahla kráva nahoru, jako, jo. Třeba potřebují skipas, jo. Tak sa to... Áno, bolo zvykem, že vlastne sa lyžovalo kdekoľvek. Kdekoľvek, aj v tom Krtskom lesi sa asi lyžovalo. Teď už po trávě. Že na Vysočine, na Ihlavie, čo proste nie sú žiadne kopce, boli kadejaké areály a každá telovýchovná jednota mala svoj vlek a bola to ľudová zábava. A čo hovorím, už sa to nestáva ľudová zábava, ale pretože je to zakorenené v nás, v ľuďoch všetkých, že sme tak boli zvyknutí. My ako deti sme chodili, neviem čo, tak stále ešte k tomu vzťah. A stále tá skupina tých ľudí, ktorí si to môžu dovoliť, je relatívne veľká, lebo obsahuje aj, by som to porovnal s golfom. Golf je nový šport, ktorý tu vlastne za socializmu nebol. Začal sa tu kreovať golf, ale golf sa kreuje len z tých ľudí, ktorí na to majú. Kdežto to lyžovanie ešte má stále v sebe aj skupinu ľudí, ktorí síce na to nemajú, ale si to pamätajú a majú takú predstavu a túžbu, že tak si na to našetrím alebo nájdem nejaký spôsob, ako sa tam dostanem. A to je tá výhoda, že stále to má nejaký ako masovejší rozmer. Ale to, čo ste povedali, a mne je to ľúto, ale bohužiaľ naozaj to nebude asi šport pre všetkých. Možná teď ta otázka, jak jsem říkal, že se k ní vrátím v té první části, tak kdybyste měl omezený množství peněz a možností, tak je nějaký ski areál, nějaký místo na světě, kde byste chtěl, by vám říkali pane? Teraz to bude vyzerať tak lacno, lebo sa tu bavíme v Čechách a prevažne o Špindli, ale ten areál Špindlerov mlyn dneska ani nevlastníme a máme to v prenajme na ešte ďalších 30 rokov asi a aj na tom prenajme máme len 25%, teraz hovorím ako za TMR. Jasne, vaši skupinu. Aj takže nevlastním ho a mňa by... Keby to bolo možné, veľmi rád by som ho vlastnil. Ja cítim obrovský taký potenciál v tom Špindli. Je to síce také kontroverzné, že je to taký ten Aspen, ale z tých areálov, kde chodím a čo vidím, nikde nevidím taký obrovský potenciál, aký môže nastať v Špindli. Ten Špindl sa do roku 30 zmení na nepoznanie. To budete vidieť. Možno sa vám to nebude páčiť, lebo aj keď nemáte rád ten ruch veľkomesta, tak toto bude akoby turisticko, neviem jaké, to bude ten Aspen. To bude naozaj Aspen. Keď Marek dospieva, dostavia to, čo tam chce, pár ďalších developerov, ktorých plány viem, čo tam sú, my dorobíme to prepojenie, tak to môže byť extrémne zaujímavé. Aj z hľadiska, keď sa od toho odhliadnem, aj z hľadiska biznisu. A pre mňa má napríklad Špindl naozaj taký ten esprit tých varov, že všade sa niekde niečo deje. Ja som typ človeka, ktorý moc nevyhľadávam samotu a ja som rád v tom víre toho dení. A ten Špindl to robí. Keď to porovnám napríklad Jasná, ktorá je lyžiarsky aj kopcom, aj výškovo, akože inde a je to väčšie, ale tam, tak poviem po slovensky, zdochol pes. Keď sa zavela lanovka, tam není čo.
tom špindli, aj mimo sezóne, aj v tomto je aspoň nejaký taký ten ruch toho horského mestečka. Takže, čo by som chcel? Špindl. Tak se přesouváme k poslední otázce, nebo máš ještě leží něco na srdci? Tak možná taková jedna vážnější otázka. Když přijedete do Tater, tak kolik? 150 kilometrů, 200 kilometrů od toho místa vybuchují rakety, umírají lidé. Nikdo neví, jak to celé skončí. Uvažujete o tom, o nějakém řešení B, o nějaké pro vás, pro vaši rodinu, prostě co byste udělal, kdyby... Protože prostě, když padne Ukrajina, tak jakoby nárazníkovým státem bude Slovensko. Musím upřímně říct, že Slovensko Fica mě jako Čecha neuklidňuje, že mezi Rusem a mnou by měl být Fico, takže já třeba jsem člověk, který reálně o té variantě B uvažuje. Jo. A uvažujete o tom také. Já mám jednoho kamaráda, který nedávno prodal v Čechách všechny nemovitosti a když jsem se ptal, proč to dělá, tak mi říkal, nechci, aby moje děti restituovaly. Jo. No. Tak áno, každý nejakým spôsobom kalkulujeme s touto situáciou extrémne, keď to pozriem v tej skupine ľudí, z ktorých žijem, ktorí povedzme majú nejaký majetok alebo majú taký aj svetový rozhľad, tak si každý robí taký backup. Niekto si staví bunker, niekto si robí nejaké zázemie v Dubaji, niekto kade inde, takže ja som napríklad poslal moje deti na školu do Anglicka a nielen preto, že je tam povedzme dobré školstvo, už skončili všetky 3, ale je to aj taká ako keby možno v Európe, ako ja to vnímam, ako jedna z krajín istoty. Aj to, že vystúpili možno z tej únie je lepšie, lebo stále to je nejaká krajina istoty. Tak hlavně mezi Rusem a těma lidma je to ten kanál, který se dobře brání, že jo? No, napríklad. Ale ako keď to vezmem čisto len na Slovensko, že tá nárazníková zóna, ak ste zobrali, pozrite sa. Poviem to s nadsázkou teraz, aj neberte ma úplne vážne, aby som to troška odľahčil, ale myslím, že to povedal aj nejaký slovenský politik. Slovensko je tak bezvýznamné, že keď má Rus ísť, tak cez nás len prejde. Takže čo by chcel na Slovensku robiť? Takže ste nervóznější jako Špindlerová. A máte to potom v Čechách. Jo, áno. No, ale ako nechcem to úplne znevažovať tú tému. Je to zložité, ale priznám sa, že ja už sa v tých vzťahoch teraz a v tom, čo sa deje, Amerika, geopolitika a všetko ako relatívne ťažko zorientovávam. A neviem si už ani tipnúť, jak to celé má akoby dopadnúť. Takže nezostáva len veriť, že to dopadne nejak tak, že tá stabilita v tej Európe zostane. Že sa proste tie pomery tak zásadným spôsobom nezmenia, aby sa zmenilo ten environment, to prostredie spoločensko-politické. Některá další generace nemusela restituovat. No Ondro, radši pojď, půjdeme k závěrečné otázce. My se vždycky ptáme, vy jste už dneska na to tady narazil, ptáme se na knížky, co byste doporučil číst, co vy teď čtete, tak co si pořídit na noční stolek podle Ja poviem vám príhodu na knižku, teraz som posledne teda ako v rámci tej kampane a toho ošialu, ktorý vznikol s tým Danom Brownom a s tou jeho knihou z Prahy, tak som si tak vrem, že to si idem prečítať, keď som videl, jak je tlustá. Mňa troška odradilo, som vrel, že dám to v angličtine, no v angličtine to nedám, ale vo vzťahu k tomu, že sa odohráva ten príbeh v Prahe, tak som si kúpil české vydanie. Ako dokážem čítať česky, troška pomalšie samozrejme, tak som to teraz akože, naozaj som to zlúskal po česky a bolo to fajn. A je to dobrý? Hej, výborné, doporučujem a naozaj asi bola dobrá voľba. Dělá to reklamu Praze dobrou? Myslím, že hej. A myslím, že Praha na tomto brutálne porastie na turistickom vrchu. To ešte teraz je knižka, potom príde film. Ako toto bude určite sfilmované.
Pravda je, že Šifra mistra Leonarda je jako vynikající film. No, to je... Takže, a to robí obrovskú návštevnosť. Také proste, to je niečo, čo potrebujú tí Aziati ako takýto point of interest. Ježiš, toto ideme po stopách, odohráva sa to v Prahe. Takže to ste vyhrali. Ja neviem, kto mu zaplatil, to Danovi Bráhnovi, či magistrát, či kdo. Ještě říkal Aziat, já si pamatuju, když byl premiérem Bohuslav Sobotka, tak měl jednou schůzku s šéfem největší čínské banky. A ten člověk se optal toho premiéra, říkal, pane premiére, co pro vás můžeme udělat jako pro Českou republiku? A on říkal, jako, kdybyste třeba dali nějaké incentivy vašim zaměstnancům, aby jezdili do Čech na návštěvu. A on říká, no to udělat můžeme, ale akorát nevím, co s těma 4 milionama Číňanů budete dělat. No. To jestli bude film, tak... Takže len ku knižkám jako beletriu. Jako nečítám veľa. Ale tohle je super. Nám stačí, my z vás víc páčet nebudem. Nám stačí jedna knížka, kterou může Ondra napsat potom do newsletteru. Viete, čo neznášam na knižkách? Strašne veľa knížiek teraz vzniká takých motivačných. Ano. Že sa prehlási niekto za nejakého kauča, motivátora, neviem čo, napíše knižku. Ja to mám haldy, oni mi to aj ľudia dávajú. Ja toto neznášam, ja to nebudem čítať. To sú také, viete, keď chcete nejakú múdrosť niekoho, tak si prečítate knižku, kto vydal, kto niečo za sebou zanechal. Či to bol vedec, politik alebo niekto. A z toho si viete urobiť tú motiváciu. Ale nejaký samozvaný motivátor vás prúdi nejakými takými hláškami, týmito, to je... Tak oni to nečítam. I ty super úspěšní lidé často pronášejí taková doporučení, spíš aby se z lidí dělali srandu. Já vždycky používám Warrena Buffetta, který říkal, kupujte akcie jenom těch firm, které může řídit jen blázen, i blázen, protože když nebo později je řídit blázen bude. Jo? Tak to asi úplně nemyslel vážně. No. Super. No. Tak jo, tak my vám moc děkujeme. Tak přejem dobrý počasí a hodně lidí na svahu. A mně se teda moc líbilo to, co říkal Radek. Váš vztah vlastně k tomu místu, k tomu areálu, respekt k tomu, protože si myslím, že to pak ve výsledku je důležité i pro ty lidi, co tam, pro ty místní. A bylo to důležité i pro náš podcast, protože my se snažíme ukázat ty lidi, jací jsou. A vy jste nám tady předvedl hluboký respekt k tomu, kde se pohybujete, protože samozřejmě, jak jste říkal, 10 let jste řešili, aby vám to povolili, tak 50% lidí by vám vyprávělo, blbí byrokrati, včeličkáři a tak dále. Vy k tomu máte respekt a to je podle mě hrozně pozitivní pro to místo a pro to, co děláte. To, že som vám povedal, dneska sa tá situácia mení. Je to Európska únia, ktorá nejakým spôsobom naozaj posúva ten vzťah tej ochrane prírody, UNESCO a všetkých týchto vecí. A je to vec, ktorá je akoby štandardne nastavená, takže sa tomu treba akoby prispôsobiť a treba vážiť tie pravidlá. A to je to, čo som vám povedal, keď som slúbil, že v Špindli nebudeme robiť nič iné a slúbili sme to tomu Národnému parku, tak nemôžem vám tu hovoriť, že no a ešte by som to prepojil s Peci pod Snežkou. Jasne. To by sa dalo. Ale to už sme dali to slovo, že to nebudeme robiť. A myslím, že podobne fungujeme aj na Slovensku, aj v tom Rakúsku, kde sa to očakáva, aby sme nedopadli jak ten Vítek. Tak jo, díky moc a jsme rádi, že jsme vás mohli vidět. Ďakujem pekne za Děkujeme za váš čas, děkujeme za vaši přízeň a my se zase brzy ozveme s nějakým dalším rozhovorem. Mějte se dobře, nashledanou. Mějte se fajn, nashledanou. Ďakujem, dovidenia.